Či by ste šli cez Vianočné sviatky k moru na dovolenku? Ja nie. Prečo? More ma nezaujíma. Bol som trikrát pri mori, ale ešte keď som podnikal, teraz nie vôbec. A čo by vám najviac chýbalo, keby ste tam boli cez tie Vianočné sviatky? Viete čo, ja som najradšej doma, poviem otvorene. Hej. Nejaké Vianočné tradície? Nie. Pri mori nie, vôbec absolútne nič. Ale ani by ste treba, povedzme, že nešli by ste k moru na dovolenku, ale že cez tie Vianočné sviatky, že by ste jednoducho neboli doma. To by sa vám páčilo? Ísť niekam, ja neviem, možno na hory? Nie. Ja som doma najradšej. Chodím som aj na hory, čo by lyžovať a všetko, ale nie. Nie cez sviatky? Nie. A niekedy vás deti chcú zobrať, že otcino, poď, ideme teraz na Vianoce? Nie, vážne nie. Ak to aj budú pozerať, tak určite nie. Dobre, takže tip tento neprešiel na vianočný darček. No dobre, a poďte mi povedať ešte, vás som sa nespýtala, máte nejaké vianočné želanie vy sám pre seba? Zdravie. A čo, že potrebujem viac? Ešte zdravie a hotovo. Ponožky. Mám nové, manželka mi kúpila už predčas. Dobre, išli by ste cez Vianočné sviatky k moru? Nie, nešla. A prečo nie? No, tak ja som spokojná doma. Čo by vám chýbalo najviac? Myslíte na tej dovolenke, či pri tej dovolenke? Zvieratka. Máte zvieratka doma? Mám mačičku, sliepočky, 3 a tak. Aha, čiže nevadilo by vám ani, že tam treba znieť sneh, alebo také tie naše vianočné tradície, ale boli by to tie zvieratka? Nie. Ja keď som bola mladšia, som chodila k moru a to mi stačí. Som videla, čo to obnáša. A v dnešnej dobe ísť na dovolenku si nemôže hocikto dovoliť. A keby vám niekto povedal, tak poď, ideme teraz cez Vianočné sviatky, nemusíš vypekať, nemusíš nič chystať a budeme len tam a budeme si užívať vlastne v zime leto. Šli by ste? No kvôli tým zvieratám nie. A keby vám ich niekto postráži? Tak skôr. Išli by ste k moru cez Vianočné sviatky? Ani nie. Najlepšie je doma cez Vianoce. No a prečo by ste neodišli? Neviem. Čo by vám chýbalo najviac, keby vás teda niekto už zobral k moru? No keby som mala ísť len sama, tak asi tá rodina. A keby ste šli všetci? Keby sme išli všetci, tak to by bola pohoda. Že by ste nemuseli nič chystať? Áno. Takže vlastne by ste aj šli? Áno. A nechýbal by vám sneh alebo tie naše vianočné tradície? No viete, čo cez Vianoce áno, lebo keď nie je sneh, tak ani sa nepočíta, že sú Vianoce. A zdobíte stromček na Vianoce? Aj byt vyzdobujete? Zrejme, áno. Tak možno aj to by vám tam trošku chýbalo. A ozdobili by ste tam nejakú palmu, keby ste boli pri mori niekde? No keby som tam nejakú stretla, tak hej. Išli by ste na Vianočné sviatky k moru? Samozrejme. Nie. Prečo? Bo tak nebola som tam ešte PPV. No neviem, zima tam možno aj bude. Nemám moc rada vodu aj. Aha. A ty by si išla k moru cez Vianočné sviatky? Chcelo by. A ty si tiež povedala, že by si samozrejme šla. Nechýbali by ti také tie tradičné Vianoce? No, aj áno, ale vždycky treba niečo nové zažiť a tak. Aj by si tam oznovila nejakú palmu, ak by tam bola? Co, samozrejme. Dobre, takže tebe by sa páčili Vianoce v lete? No aj áno. A naopak, trebárs, keby bolo leto, tak by si šla niekde do zimnej krajiny, kde je sneh? Samozrejme. Nevadí ti to takto striedať, hej? Ani nie. A ty si vravela, že by si nešla teda k tomu moru. Prečo hlavne? Teda okrem toho, že by tam bola zima, bolo by ti ľúto za tými tradíciami, čo máte doma? Aj. By mi bolo. A my chodievame za starkou a tak po rodine. Že sa stretávate celá rodina. Áno. A je nejaká špeciálna tradícia, ktorú vy na Vianoce dodržiavate, okrem teda toho, že sú inokedy ako u nás? My máme na Vianoce veľa mnoho šalátov. A volajem babke a dedu, pretože oni je teraz v Rusku. Takže ste potom tiež všetci spolu. Áno, áno. Išli by ste cez Vianočné sviatky k moru? Nie, to nie sú pre mňa Vianoce. Čo by vám chýbalo najviac?
tá vianočná atmosféra, tá zima a sneh, aj keby nebol sneh, ale je to tu iné ako v tých teplých krajinách. Čiže ani keby vám niekto povedal, poď, oddychneš si, nemusíš nič variť, chystať, nešli by ste? Nie, určite nie. To pre mňa nie sú Vianoce. Vianoce sú o tom, že pečieme, chystáme a vonku je zima. A keby vás niekto pozval, alebo sama by ste sa nerozhodli napríklad do zimnej krajinky niekde, kde už je teda tá vianočná atmosféra? No tak možno, že to by bolo už lepšie, ale neviem, pre mňa sú Vianoce, že sme doma. Že vypekáte tie koláčky. Áno, áno. Tá vianočná pravá atmosféra, že púšťame koledy, máme stromček a je tá vôňa Vianoc doma. Kedy zdobíte stromček? Tak Natálka sa chystá už tento víkend, aby Mikuláš potrafil, ale akože hlavný stromček tak pred Vianocami, buď ten víkend alebo pár dní pred Vianocami.